Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videu. Samozrejme je tu aj môj brat. Ahoj, ja idem hrať české autobusy. Presne tak, ideme spolu hrať české autobusy. Takže ty sa napoj na mňa. To zase bus. Počkaj, ja dám ja to... Počkajte chvíľu. Ja sa vás napojím. Au. CZH CZ CZEH CZEH. Hoši, musíme to nájsť. Adamko, mám to? Toto? Áno, ja... Dobre. Ja idem na Adamko král. Dobre. Dobre, prosím vás. Dobre, dáme si toto. Bum. Bum. Je nejaký prílež, že by sme boli len dvaja. What? Tak budeme asi len... Tuto dvaja. Prosím, Yes, funguje to. Dobre. Musíme Adamko král? Ja už som zapol. Tu? To čo si? No však. No, ty budeš spásť, Adamko? No. Ty budeš to modré, hej? Nie. No tak ja to idem odpojiť. Tak. Už idem byť toto. Alebo chceš byť... Dobre, dáme si... Tak daj, podívame byť autobusári. Ideme? Hej? Dobre. Ukáž. O. Wow. Woohoo. A koľko? Game Pass. To koľko stojí? O, ten je nejaký pekný. Ukáž, koľko je to? Tak tento. Ja mám 0 pokuty. Ja mám 0 pokuty. Ideme na 3, 2, 2. Toto, Adamko? Ukáž. Toto? 3, 2, 2. Ja to nejdem. Adamko, ale tak potom spolu nebude. Dobre. Oh my gosh. A čau, Adam, čau. Si ty? Dobre, čau. Dobre, idem prvý, hej. A vypni si hudbu. A ideme na zastávku. Smíchovské nádraží. Smíchovské nádraží. Počkaj, ako sa otvárajú dvere? Adamku? Aha. Dobre, už si na zastávke? Dobre, ideme. Next stop. Lihovar. Co ideme, ne? Ty? Je Lihovar. To je? Prosím, môžeme ísť. Dobre, ideme. Joj, my sme sa zasekli. Ľudia, my sme sa zasekli, Adam. Pomôž mi nejako. Ja otváram autobus. Ja som sa zasekol. Tak no prosím, jeden lístok. Dobre, Ďakujeme. ideme. Dobre. Teraz ideme kam? A tak je to. Dobre. Ideme. Sorry. Vidím, čau. Čau.
za mnou? Ideme. Jo. Zastávka. Dobre. Sme na zastávke. Lihovar. Dobre, dajte mi listok. Ďakujem. Čakaj, netrúp. Ideme na zastávky. Dobre, ideme. Hippie. Ideme na ďalšiu zastávku. Dobre, tak ľudia, ja sa s vami lúčim. Next stop. Draslav. Dobre, sa s vami lúčim. Lúči sa s vami aj Adamko. Čau, pozdrav. Ahoj. Tak čaute, dajte like a odber. Čau.